Čaute. Dneska si ukážeme, ako správne nastreliť kolimátor alebo optiku na vašej airsoftovej replike. Ako prvý krok, ktorý musíme urobiť, je nastaviť si správne hop-up. Ako môžeme vidieť, na mojej zbrani mám momentálne hop-up na 0, čiže hop-up je vypnutý. A keď sa rýchlo pozrieme, ako to fičí, vidíme, že BBčka po nejakých 15 metrov idú brutálne dole. Ideálna dráha hop-upu je individuálna. Ja osobne obľúbujem, keď BBčka idú čo najďalej a čo najdlhšie v rovnej trajektórii a potom pozvolne pôjdu dole. Niektorí si nastavujú hop-up tak, aby na konci dráhy letu BBčko urobilo taký jemný oblúčik, ale je to individuálne. Čiže nastavte si hop-up tak, ako obľúbujete hrať. Môžeme vidieť, že pomaličky u mňa sa hop pridáva a BBčka začínajú lietať ďalej a ďalej. Tu nám môžeme vidieť, že už sa dostávame na nejakých 40 metrov. Čiže keď to pridáme ešte trošku, vidíme, že teraz tie BBčka idú krásne ďaleko. Keď to trošku preženieme, napríklad teraz sa mi zdá, tak môžeme vidieť, že tie BBčka idú úplne že do neba po nejakých 30 metroch, čo je z môjho pohľadu akože dosť nepoužiteľné a nehrateľné. Čiže treba si na to dať pozor. Keď sa dostanete už k takémuto oblúčiku smerom hore, treba ten hop-up stiahnuť a môžete fičať. Dobre, čiže krok číslo 1 hotový, hop-up máme nastavený. Nastavte si nejaký pekný cieľ, ideálne s jasným stredom, ktorý si dáte do ideálnej vzdialenosti, v ktorej budete danú hru hrať. Keď hráte CQB, môže to byť 3 metre, 5 metrov, keď hráte OSB, kľudne 20-40 metrov, proste vzdialenosť, na ktorú si myslíte, že budete najviac stretávať svojich nepriateľov. Môžeme vyskúšať testovaciu dávku, ako je nastavený náš red dot alebo optika. Takže mierime na stred. No, takže môžeme sa pozrieť, že síce keď mierime na stred, naše strely idú vpravo hore. Čiže našim cieľom je, aby miesto, kde mierime, bolo aj miesto, kde dopadajú BBčka. Každá správna optika alebo red dot musí mať horizontálne a vertikálne nastavovanie alebo korekciu zámerného kríža. Takže najprv sa skúsme dostať do stredu, čiže keď si zoberieme horizontálne nastavenie, máme tu na šípku. Táto šípka vždy označuje, akým smerom sa bude posúvať miesto dopadu. Keďže v našom prípade potrebujeme ho premiestniť doľava, tak budeme točiť v protismere hodinových ručičiek, ako je tu v smere hodinových ručičiek, ako je tu ukázané, čiže môžeme skúsiť napríklad tojko. Čiže prídeme, zase dáme zo pár testovacích rán. No. A vidíme, že teraz sme sa posunuli doľava. Čiže trošku naspäť to musíme skorigovať, čiže teraz prídeme, potrebujeme miesto dopadu posunúť viac doprava, čiže trošku skorigujeme, overíme, ako máme nastavenie. No a myslím, že môže aj byť, alebo respektíve
trošku to dáme naspäť. Dobre, čiže na horizontálnej úrovni, teraz máme to na strede, teraz stiahneme vertikálne, čiže znova. Miesto dopadu potrebujeme poslať smerom dole, čiže ideme nie v protismer hodinových ručičiek, ale v smere. Zamierime na stred. No a keď teraz sa pozrieme, môžeme vidieť, že strieľame asi možno centimetrik nad stredom, takže ešte si to skorigujeme. A teraz očakávam, že to bude bullseye. Jop, strieľame na stred. Takto sme si krásne nastrelili našu repliku na 10 metrov. Môžeme si to overiť z 10 metrov. Dali sme to pekne na stred. Dobre. Takto to sme ale nastavili na zbiehavé nastavenie optiky. Čo to znamená? Keď by sme sa napríklad presunuli na 5 metrov a mierili na stred, môžete pekne vidieť, že aj keď mierime na stred, tak bebečka idú pod náš mierený cieľ. Keď sa presunieme na napríklad nejakých 15 metrov, si zoberiem už tak pri 15 metroch môžeme vidieť, že bebečka idú nad náš zámerný bod. To je kvôli tomu, pretože môžeme pekne vidieť, že teraz bebečka idú nad náš cieľ. To sa deje kvôli tomu, pretože hlaveň a náš zameriavací inštrument je v inej výške. Čiže ak si nastavíme presný nástrel na 10 metrov, tento nástrel sa zbieha na úrovni 10 metroch a za 10 metrov sa vlastne rozchádza prelínanie zámerného kríža z optiky a trajektórie bebečka. Druhým spôsobom, ako sa dá nastreliť optika alebo kolimátor, je, že si zmeriame vzdialenosť medzi stredom, medzi hlavňou a strednou osou optiky. Túto vzdialenosť nanesieme na terč a budeme sa snažiť nastaviť optiku tak, že náš zámerný kríž bude smerovať na túto hornú pozíciu a bebečka budú dopadať na tú dolnú. Tým vlastne dosiahneme to, že os zameriavača bude paralelná s osou hlavne a tým pádom by sme mali dostať rovnaké správanie zámerného kríža a bebečka. Takže poďme na to. Vyzerá to tak, že už som sa tam dostal, čiže mierim na sivú bodku. A bebečka hitujú stred. Teraz, keď prídem na 5 metrov, mierim na sivú bodku. Bebečka hitujú stred. Pôjdem na väčšiu vzdialenosť, čiže na nejakých 15 metrov.
BBčka hitujúce cez stred. Čiže toto sú dva spôsoby, ako si môžete zriadiť svoj kolimátor alebo optiku. Záleží už, čo bude vyhovovať vám.